Keď už si myslíme, že nás DJI nevie s ničím prekvapiť, práve vtedy prídu s absolútnou bombou. A inak tomu nebol ani včera večer. Predstavili totiž nového drona. A nie, nejedná sa o nič nové z rady Mavic, z rady Mini alebo Inspire. Jedná sa o absolútne novú radu NIO. Áno, počuli ste dobre, hovorím sériu a nie model, pretože keď sa pozrieme na stránku DJI, tento dron je uvedený ako samostatná séria, nie ako samostatný dron. Takže si myslím, že v budúcnosti môžeme očakávať ďalšie, novšie verzie tohto dronu. Ale teraz sa poďme pozrieť na to, čo nám včera predstavili. Tak ako to býva zvykom, aj teraz nám DJI ukázal krátke produktové video, ktoré opisuje základné vlastnosti dronu. Dron si môžete okamžite teraz kúpiť na ich web stránke, dodacia doba je týždeň až 2. Takže keď dron príde, dáme si krátke testovacie video. Dron ponúka, povedal by som, štandardnú výbavu, to znamená trackovanie a všetky tie rôzne quickshoty, ktoré sú už u DJI štandardom. Tu je Matej zo Strižne. Absolútne som zabudol spomenúť to, že dron má zabudovaný Bluetooth a dokáže nahrávať zvuk. To znamená, že ako vidíte na videu, budete môcť pomocou drona nahrávať nejaké krátke vlogy, čo je veľmi super a teším sa, až to vyskúšam. Čo ale určite oceníte, je vnútorná pamäť. DJI uvádza, že dron má pamäť 22 GB, čo by malo stačiť na približne 40 minút 4K videa. Pri lietaní s týmto dronom si ale musíte dávať pozor, pretože som sa nikde nedočítal, či má alebo nemá senzory. No s týmto produktovým videom mám maličký problém. Ukazujú nám len minimálny počet záberov priamo zo samotného drona, čo môže nechávať priestor na špekulácie, aká je to kvalita. Zase na druhú stranu je to DJI, kedy nás DJI sklamal v kvalite obrazu. No aj tak všetky zábery, ktoré nám ukázali, sú buď natočené pomocou dokonalého nasvietenia v interiéri, alebo počas slnečného dňa. Takže otázka je, ako bude tento dron zvládať hociaké iné počasie, alebo teda hociaké iné nasvietenie. Parametre kamery ale vyzerajú sľubne, má polpalcový senzor vo formáte Micro 4.3, ktorý je schopný natáčať 4K, 30 fps alebo 12 megapixelové fotky. Jedinou nevýhodou sú formáty. Fotky bude fotiť do JPEGu a videá nahrávať do MP4. Čo ale pri drone v takejto cenovej hladine sa dá odpustiť. A teraz tá zaujímavá časť. DJI nám ukázal, že tento dron sa bude dať ovládať pomocou klasického ovládača, pomocou motion controllera, čiže ovládača pre FPV drony od DJI a zároveň pomocou telefónu. To znamená, že keď budete chcieť spraviť jednoduchý záber, nebudete musieť so sebou ťahať ovládač. Čiže keď pôjdete na turistiku, bicykel, ušetrí vám to miesto a váhu, čo je pre mňa neskutočné plus. A ušetrená váha a priestor sa vám bude hodiť na baterky. Totižto tento dron nemá moc dobrý letový čas. 18 minút. Ale ani tých 18 minút nie je úplná pravda. DJI merá letový čas nasledovne. Zoberú dron, vyletia do výšky 20 metrov nad úrovňou mora a potom letia 2 metre za sekundu jedným smerom. Tam majú nastavené parametre na Full HD, 30 fps, ale nenatáčajú. A letia, pokiaľ sa baterka zo 100% nevybije na 0%. A tento čas je 18 minút. Čiže v reálnom svete si myslím, že to bude niečo okolo 12 až 14 minút. Bude záležať na tom, ako lietate a aké počasie bude. Keď sme ale pri tých baterkách, poďme sa porozprávať o FPV móde. FPV, čiže First Person View, pohľad z prvej osoby, znamená, že v podstate ako keby sedíte vnútri v tom drone a tak ho pilotujete. Tento dron dokáže letieť maximálnou rýchlosťou približne 57 km za hodinu. Otázka je, ako rýchlo dokáže minúť baterku v tejto rýchlosti. Podľa mňa 5 minút. To znamená, že týchto batériek budete musieť zo sebou ťahať veľmi veľa. Hovorím, tento čas je čisto podľa mňa ako odhad. Nie je to reálny čas, nikde to na stránke napísané nemajú. Keď mi dron príde, rád to otestujem. Našťastie baterky samotné nie sú až tak drahé. Jedna vás vyjde na 40 €. Problém je, že ak budete chcieť lietať v móde FPV, budete potrebovať aj DJI Google 3. Dvojky vám nestačia. A tieto stoja 650 €. A dostávame sa k ďalšej nevýhode tohto dronu. Tento dron, keď si kúpite samostatne za 200 €, dostanete dron samotný a ovládač. Nič viac. To znamená, že ak si budete chcieť dron napojiť na nejaký existujúci ovládač, ktorý už máte, napríklad od Mavica alebo od série Mini, tak máte smolu. Pretože dron podľa ich webovej stránky podporuje ovládače len N3, Motion 3 alebo FPV Control 3. Čiže tie najnovšie. Takže ak takýto ovládač nemáte, budete nútení kúpiť si nový ovládač, minimálne ten Control za nejakých 80-90 €, alebo rovno Flymore Combo za 350 €. Napriek týmto nevýhodám si myslím, že tento dron bude mať skvelé použitie ako rekreačný dron, čiže natáčanie nejakých jednoduchých športových aktivít, základy lietania s FPV dronmi, prípadne natáčanie rodinných výletov. V skratke dron NIO je skvelý dron na vstup do sveta DJI. Ukáže vám všetko, čo DJI vie ponúknuť za skvelé peniaze. Otázka je, ako bude v realite. Na to sa ale pozrieme v ďalšom videu, takže zatiaľ sa majte a čaute.